Nemohol by si povedať pardon? Pardon? Mohol by si povedať pardon? No, veď som to práve povedal. Pardon? Čo je? Pardon. V poriadku, mne nevadí, že si tu. Ale nie, ja chcem, aby si ty povedal pardon. Pardon? Práve si si grgol. A to najmenšie, čo preto môžeš urobiť, je povedať pardon. Veď som to pred chvíľkou povedal. Pardon. Ale nie preto, že si si grgol. Prepáč, ale negrgol som si. Ale áno, grgol. A vtedy sa povie prepáč alebo pardon. Teraz som povedal prepáč. Ale nie kvôli grhnutiu. Vieš čo? Nechaj tak, ideš mi na nervy. Mohol si aspoň povedať prepáč, keď si ma vyrušil.